Milí moji priatelia a diváci, srdečne vás vítam na kanáli Lamira Tarot, som Elena Lamira. A tak ako vy, celý život hľadám, o čom vlastne ten život je, prečo tu sme, čo sme sem prišli zažiť, na čo sme sa tu vlastne narodili. Tí, čo ste sa odhodlali pozrieť toto video, tak určite hľadáte, aj keď ste o tom nevedeli, aj keď ste si to neuvedomovali, podvedome aj vedome, stále, jak tu čo najlepšie žiť. To je pointa. Jak tu čo najlepšie žiť. Viem, že sa to mnohým nedarilo, že? Pretože to je pokus, omyl. Narodili sme sa do určitých rodín, kde sme nabalili na seba, ako už iste viete, všelijaké nezdravé, chybné vzorce, ako vnímať život, ako ho prežívať, nalepilo sa to na nás. Potom sme sa zase toho museli zbavovať, že dalo nám to veľa práce. A tak sme nadobudli dojem, že tento život je tu náročný, že je to samá práca, samá povinnosť a kto sa vybral duchovnou cestou, tak tiež nadobudol dojem, že má len jednu prekážku za druhou, jednu skúšku za druhou a tá pointa, prečo tu žijeme, niekde zaviazla. Uvedomili sme si, že ten život sa stal taký náročný, pre mnohých dokonca aj niekedy deprimujúci, taký, že stále treba niečo riešiť, taký ťažký, že? Slovo ťažký to vystihuje. A dokonca mnohí si na to už zvykli tak, že sú presvedčení o tom, že to tu tak musí byť, že je tu ten výcvikový tábor, jak to vždycky ja hovorím, ono tu je ten výcvikový tábor, to je pravda. Ale mnohí už zašli v tom riešení tých problémov a odblokovávaní sa a duchovnej práci tak akože ďaleko, začali to tak brať tak vážne do takej miery, že stratili rovnováhu, stratili radosť zo života. Sústredili sa tak na tie svoje úlohy, na to svoje naháňanie niečoho. Predtým sme to naháňali v postavenie práca, peniaze, potom keď sme sa dali na duchovnú cestu, zase sme to naháňali. Áno, kedy už budem ten na vyššej energetickej úrovni, kedy už sa tam dostanem, kedy to dosiahnem, že to dosahovanie také. Potom sme si mnohí zrazu, hlavne poslednú dobu, uvedomili, že aha, soudruzi, niekde sa stala chyba. Niekde sa stala chyba a my nemáme takú radosť zo života. Stratili sme tam niekde po ceste sami seba, to svoje dieťa božské, ktoré sa teší z každého okamžiku života, teší sa z maličkosti, nepriťahuje si takéto nešťastie. Ja vám hneď poviem, prečo som to takto nazvala. Nepriťahuje si nešťastie. Mala som pár snov o terajšej situácii. No a zistili sme, že musíme zase napravovať svoj smer, aby sme to dali do takej rovnováhy, vyvážiť to radosťou zo života, humorom, takou uvoľnením, väčšou sebaláskou, užívaním si života. A tak sme to mnohí z vás, to čo pozeráte toto video, začali ste to vyvažovať poslednú dobu. Pretože ste zistili, že taký život, jak ste viedli doteraz, vás neuspokojuje, že to musí byť o niečom inom. No a je to o niečom inom. Na čo tu žijeme? Máme tu svoje úlohy. Máme tu za úlohu udržiavať nejakú, dokonca zvyšovať vibráciu, že celú na Zemi, pomáhať spolu s Matkou Zemou ísť do tých vyšších vibrácií. A my sme sa
pri tejto práci, ktorá je teda extrémne náročná, jak ste viete, zabudli baviť. A prečo som si to uvedomujem si to už dávnejšie teda, ale poslednú dobu, posledné dni som mala taký sen, ako iste aj mnohí z vás, a ja mám také nejaké šamanské korene. Viem to jednoducho, to viem a zobrazuje sa to aj v mojom živote ohľadne zvierat, prírody a tak. Zobrazuje sa to aj s bylinami a aj v mojich snoch. Totižto v mojich snoch mi prichádzajú vždycky na pomoc samé od seba, ja ich nevolám. Totémové zvieratá, šamanskí sprievodcovia, áno, tie zvieratá, ktoré práve potrebujem v danej situácii, aby teda tie vlastnosti využiť, ktoré ma podporujú v danom momente života. No a hádajte, kto teraz prišiel naposledy v tom mojom sne? Opica. Opica, poviete si. No, opice máme také, považujeme za bláznivé, že? Za také šibalky, za také, ktoré vám rozhádžu všade všetko, že? Keď si donesiete domov opicu, zavesí sa na luster, začne sa hojdať, skákať po nábytku. Čo sa stane? Naruší vám váš skostnatelý život a systém. A o to práve teraz ide. Poslednú dobu sa možno aj vám stávajú také veci, že vám narúšajú nečakanými spôsobmi vaše myslenie, vaše staré skostnatelé názory, vzorce myslenia, váš život, situácie. Opica je o tom, že vám prinesie také nečakané šoky, zvraty, situácie a chce, aby ste sa hrali s nimi. Aby ste sa jednoducho hrali s tým životom, áno? Prináša aj nečakané také riešenie vašich problémov, o ktorých ste si mysleli, že sú veľmi vážne, smrteľne ťažké a náročné. Opica vám ukáže, ako sa z nich zasmiať. Ako z toho spraviť proste život je show v podstate, že? Opica nám ukáže, že život je show. Opica je však aj inteligentná. Prinesie nám inteligentné nápady pri tej hravosti, že sa s tým bavíme. A častokrát nám vyrieši také veci, ktorými sme nemohli roky pohnúť. Takže prišla za mnou vo sne opica, ktorá na mňa vyskočila normálne, ma objala a zmenila sa na nejakú takú ženu. Aj tá žena bola trošku bláznivá. To sa hovorí, že v šamanizme sú tvory, neviem v ktorom svete žijú, v ktorej tej realite, že zvieratá sa menia na ľudí, ľudia na zvieratá. Poznáte to napríklad pavúčia žena a teraz to bola opičia žena. Opica sa zmenila na ženu, ktorá mi stále ako visela na mne, tak ma objímala silne, až mi to bolo také čudné, lebo akože ja som dosť taký rezervovaný človek, priznám sa v skutočnosti, čo sa týka kontaktov s ľuďmi. A ukázala mi, že keď toto dám do svojho života, takú tú prekvapenie, nečakané riešenia, hravosť a takú bláznivosť určitú, že? Tak čo sa stane? Dala mi tam napísané 3 slová v knihe a boli to veľká sila a svetlo. Takže konečne budem môcť byť sama sebou a jednoducho začať vyžarovať viac svetla, že? To mi chcela ukázať. No a opica čo prináša do vašich životov? Zmenu smeru. Pretože keď začnete byť takýto spontánny a veselý a hravý a tak dáte priestor svojmu vnútornému dieťaťu a to vnútorné dieťa sa vylieči úplne zo všetkých tých traum proste, čo vám tam ešte ostali a začne prežívať prítomný okamžik úplne takou voľnejšie, bez tej ťarchy a častokrát vám to úplne zmení realitu a zmení smer, ktorým sa uberáte.
Takže dnešné video bude o tom, nečakaná zmena smeru, vaše prekvapenie, čo vás zaskočí, niečo v tom zmysle. Takže energia opice tu bude prevažovať v tomto výklade. No a ešte vám poviem, prečo som tam použila v úvode slovo, že priťahovať nešťastie alebo niečo také, tak aj o tom som mala sen, že som odhalila môj mechanizmus. Hneď vám to poviem, opíšem vám ho stručne. Sedela som v nejakej liečebni na posteli a zrazu prišlo ku mne dieťa, asi také 5-6 ročné, ale nemalo tvár. Malo normálne tvár zahalenú bielou šatkou, celú hlavu, teda takou bielou šatkou, bolo bez tváre a podišlo ku mne a ja s takým súcítením, že ty sa ako voláš, prosím ťa, tak som sa mu prihovorila. A to dieťa, že nešťastie. Wow, aké vystihnuté, že nešťastie. A začalo sa ku mne akože tak nejako približovať, akože sa chce, jak tá opica, áno, že sa ma chce lapiť alebo chytiť alebo čo. Začalo ma to tak priťahovať nás vzájomne, áno, tá príťažlivá sila. A ja teraz som to tak pozorovala a rozhodla som sa, že ja už to nechcem. A zrazu to dieťa zmizlo, ostal tam len taký divný mechanizmus, normálne taká páka s nejakým mechanizmom, ktorý pôsobil na to, aby som ja priťahovala tú bytosť, áno, ako keby. A ja som to rozpoznala, ono sa to rozpadlo. Viete, jak funguje pozorovanie vecí. My nielen pozorujeme, my ich tým meníme, že? Takže toto, čo vám opisujem, ja som rozpoznala môj mechanizmus, ktorým priťahujem to, že som z niečoho nešťastná. To neznamená, že sa mi nič nepríjemné nestane. Pozor, nemýlte si to s tým. To znamená inú vec, že ja to budem prežívať inak. Ja určité veci si budem vysvetľovať inak, vidieť inak, prežívať inak. A hneď ma to samozrejme aj otestovalo. Kauza notebook. Bola som na návšteve u céry a podarilo sa nám nejako spoločnými silami obliať môj notebook, MacBook teda, čo viete, že není až také najlacnejšie. No a volakedy už som naberala také, že nešťastia, no. Čo na mňa išlo ako taký postoj, že wow, čo budem teraz robiť, kde na to hneď zoberiem na novi a tak ďalej. Už išlo to nešťastie, ale celá situácia sa zvrtla tak, že k tomu neprišlo, k tomu môjmu psychickému stavu nešťastia, ale sa to hneď tak pozmenilo. Dcera, ktorú prispela samozrejme, že mi v tom pomôže a tak ďalej. Takže celé to skončilo vlastne celkom tak ako šťastne, jednoducho, aj finančne, aj že ma pri tom podržala aj rôzne, no proste celé to dopadlo tak, že sme sa tomu smiali nakoniec, predstavte si. Takže to je o tom, že už prestanete určité situácie prežívať nešťastne, že budete ako kôpka nešťastia a tým si priťahovať ďalšie nešťastie, že a podobne. No, do toho patrí aj energia tej opice ako šamanského zvieraťa. Opica vám obráti život hore nohami, energia opice, a ukáže vám iný uhol pohľadu a ukáže vám, jak sa dá život prežívať, na čo sme už trošku zabudli. A tí, čo hľadáme neustále pointu tohto života, na čo sme tu, mimo to, že tu máme tú svoju misiu a ide o energie a udržanie života, zvýšenie energií na Zemi a podobne, misie rôzneho druhu, čo máte, že? Okrem toho sme sa sem prišli baviť. A my sme na to úplne zabudli, pretože ani sa nečudujem,
pretože energie, ktoré sú teraz na Zemi, sú energie chaosu. Všimnite si, všade je úplný chaos, úplná ťažoba a tento chaos my sa máme k nemu postaviť tak, že nespadneme doňho jak do diery v piesku, viete, čo sa ten vír v piesku, že sa tam uviaznete a zahyniete. Nie, tak nie, moji milí zlatí, nie. My máme použiť ten chaos na prevrat v sebe. Totižto, keď vám všade sa ocitnete v nejakom chaose, v práci, doma, v okolí, ja neviem kde, tak spôsobí to, že vám naruší tie vaše systémy, ako tá energia opice, áno. Vyhodí vám to z hlavy, čo ste si mysleli 30 rokov, neviem koľko. Začnete meniť uhol pohľadu. Aha, to sa dá aj inak. Aha, ja môžem takto to robiť. Tento to robí. Jej, fakt, ja som na to prišiel. Úplne mi to zmení tie spoje v mozgu, tie spojenia, prepojenia, že? Mimochodom, notebook symbolizuje myslenie, náš mozog, áno. Mne, keď odišiel starý a mám nový momentálne, tak čo to znamená? Nové myslenie, áno. A bolo to dosť náhle. Takže už som sa do toho celého zamotala. Dúfam, že ste pochopili pointu, že máme terajší chaos. Využiť na to, aby nám nabúral naše skostnatelé systémy a aby mohla zažiariť naša skutočná bytosť. My sme sa o to snažili. Snaha je pekná vec, ale príliš sa snažiť, viete, čo to je zase námaha, zase ťažká energia, no? Takže opica nám ukáže, že nemusíme sa tak strašne snažiť, máme sa baviť, uvoľniť, zasmiať, tvoriť a prežívať každý okamih, ako keby sme to žili prvýkrát. Ja som natrafila na také jedno video, ktoré ma dosť zaujalo a skúmala som toho pointu, čo tá žena tam vysvetľovala. A ona hovorila, že jej prišla, neviem, či v spánku, alebo teda ako channeling, taká informácia, že na odbúranie starých systémov a blokov si hovor jednu vec. Hoci kedy v priebehu dňa, hoci ktorej situácii, že pripadá ti to, že táto situácia sa stále opakuje? Nie, toto sa ti deje prvýkrát. Táto situácia sa ti deje prvýkrát. A viete, keď sa nad tým zamyslíte, že to je váš prístup k životu, tak vlastne to spôsobí, že čo sa stane? Že vy každým okamihom ste noví. Vy keď danú situáciu prežívate ako prvýkrát, tak ste prebudení vlastne, lebo ste plne prítomní a nemiešajú sa vám do toho žiadne vaše voľakedajšie zážitky, traumy a podobne, že? Ani bloky. Vlastne vy to toto prežívam prvýkrát. Tak to tak beriem ako prvýkrát, tak sa k tomu postavím. Aj hla a vylezie z toho úplne niečo iné, ako v minulosti. No dobre, myslím, že toho rečnenia už bolo dosť, že koho to nebavilo, si už to dávno prepol na výklad. Takže dneska budeme mať dva varianty. Niečo také, že čím vás život zaskočí, že tá energia opice tu je, a či je tu možná zmena smeru vo vašom živote. Či nastupuje zmena smeru a aká. Takže ideme na to, začneme miešať na dva varianty. Zase tak ako skoro vždy. Dva varianty. Čaká vás zmena smeru, aká a čím vás život zaskočí. No dobre,
prvý, druhý a ešte z týchto kariet. Čím vás život zaskočí? Jedničky, dvojky. No, takže jedničky bude kryštál a dvojky bude taký zaujímavý kamienok. Tento kamienok som našla na pláži na Cypre, som bola u céry. Niekto si to tam nakreslil a nechal ho položený v piesku. Ja som ho našla. Zaujímavé, sranda. Dobre, takže toto je dvojka. Kamienok z pláže. Dobre, rozhodujte sa, začneme jedničkami. Jedničky, čím vás život zaskočí? Úplná transformácia všetkého, taký chaos vo vašom živote, chaos v hlave. Proste všetko sa vám zmení, prevráti, čím vás život zaskočí, až že to bude až také veľmi silné, áno? Veľmi silné také, pozrite, že už ste z toho hotoví, pozrite. Čím vás život zaskočí, že tu je také zmeny a taká transformácia jedničky, toto je únava z toho, áno? Pozrite, ako ležíte. Únava z transformácie, úplne vám to rozhádže vás, celú život, všetko proste. Tu je to také, vidíte, aká sila sa tu ukázala. Čím vás život zaskočí. Totálnou, hore nohami proste, totálnou premenou. Vám sa tu môže meniť aj, teda nie, že môže, mení sa vám určite aj telo. Na tele je to už vidieť. Možno tu ste už vymysleli nejaké nové spôsoby, jak so svojím telom lepšie zaobchádzať, oddychovať a tak ďalej, áno? No, pokračujeme, áno, jedničky. Pokračujeme v tomto vašom nápore. Toto je energetický nápor na vás, že ako ani neviete už dosť. Tak asi taká transformácia. Ani neviete, možno už vás prestalo úplne baviť, čo ste robili a čakáte, že čo z toho vylezie, kto vlastne ste, áno? Kto vlastne ste, čakáte. Úplné zmeny. Tu je ešte aj, pozrite, bocian. Tu sú ešte aj, že môžete niekde odcestovať, presťahovať sa, zmeniť bývanie, neviem čo, zmeniť svoj stav. Proste, myslím tak, ženatý, vydatá, tak. Tu je niečo také, čím ste priťahovali svojich ľudí, ako čo boli okolo vás, tak to sa mení. Týmto tu, áno, to vaše vyžarovanie, tu je tá druhá čakra, áno, vyžarovanie. Čím ste si priťahovali tú ťažobu nejakú, pozrite, tá hora. Hora a priateľ, pes, áno, priatelia, ľudia vaši, jak sa hovorí. Čím ste si priťahovali takých, že priateľov, ktorí vás podporovali alebo umocňovali tú vašu ťažobu života alebo tú náročnosť, tak to sa mení. Vidíte? Práve prekonávate to, čo ja som vám hovorila v úvode, to nešťastie, áno? Ten mechanizmus, na základe ktorého ste priťahovali takých ľudí, ktorí to tiež videli, že je to veľa práce, stále náročné a inak to nezískaš, musíš sa snažiť a tak ďalej. Toto sa mení u vás. Ideme ďalej. Čo sa ešte mení? Je tu zmena smeru. Tu je, že prejdenie niekam, zmeny. Je tu aj zmena smeru životného u vás úplne. Áno, tu je rozhodovanie o nejakých vzťahoch, o vzťahu alebo vzťahoch, že čo s nimi, áno. Vy sa budete rozhodovať, že či sa, s ktorými sa rozlúčite, s tými priateľmi, alebo môže to byť aj partner. Či sa s nimi rozlúčite, alebo teda nie.
Je tu zmena smeru, je tu úplne nový začiatok, pozrite, karta blázna. Rozhodnete sa to nechať ako keby za sebou, vy idete zahodiť starý život, jak keby. Zahodiť starý život. Aspoň to, čo vám neslúžilo doslova. Niečo vám tu nesedelo, neslúžilo, aj okrem tých ľudí, aj ten spôsob života. Takže je tu nejaká zmena smeru. Nebola tam tá rovnováha, vidíte? Rovnováha, alebo karta miernosť je o tom, že možno, že si niektorí tí priatelia pochvalovali, že aké je to s vami ako príjemné, zaujímavé, ale vy ste si to už prestali pochvalovať, že už to moc zaujímavé není, ani príjemné a že vás to zaťažuje. Takže idete tu si dorovnávať to prijímanie, dávanie, áno, v tých vzťahoch, že túto už nejakú dobu nesedí a vy si idete naplniť svoj pohár, doplniť to tou takou emocionálnou spokojnosťou, že dbať o seba, tu ide niečo, že dbať viac emocionálne o seba. To sa u vás mení a je tu určite nejaký presun, počúvajte, to není len, že váš posun energetický, ale to je aj presun niekde. Presun niekde. Karta voza. A sila. Karta sila. Idete na nejaké miesto s nejakými novými ľuďmi, kde sa zvýši úplne, ktorí podporia vašu silu. Pozrite, 4, nie 5, raz, 2, 3, 4, 5 veľkých arkán. Zalúbený, blázon, miernosť, voz a sila. Predstavte si to. Tieto zmeny sú tak silné, toto bude extrémne. Extrémny posun vo vašom živote. No, dáme si z týchto kariet ešte pre vás. Čo tu ešte pre vás je, aká situácia, jaký odkaz. Tieto karty som už dlho nemala vyťahnuté teda. Zbieračka kostí. Zbieračka kostí je karta o tom, kosti sú symbol takých záznamov zo života, áno, ostávajú posledné, áno, v tej zemi, akože pohromade. Záznam vášho života. Vy zozbierate všetky informácie z toho prežitého, z tej minulosti, než ju zahodíte, áno? Zbierateľka kostí, tú múdrosť, pretože tu je stará žena, ktorá symbolizuje múdrosť. Pozbierate z toho svoju múdrosť. Áno, než to opustíte, doslova. Ešte jednu dáme z tohto. Následuj vúdce. Následuj vúdce, lenže vúdce ste vy. Vy ste na to zabudli. Že vy ste nasledovali, možno ste si dávali radiť od ocikov, dávali ste si vykladať karty, áno. Lenže vy ste ten teraz, kto má počúvať seba samého. Vy ste ten vodca. Vy máte už takú múdrosť, že vy môžete byť vodca ostatným. Už ste sa dostali na takú úroveň proste. Že už nemusíte, no radu si môžete od niekoho vyžiadať, samozrejme, áno, ale vy už máte na to, aby ste ako keby druhým radili, áno, tým vaším spôsobom. A možno toto bude aj vaša nová práca, nejakým spôsobom druhých viesť. Vy ste ten vodca už. Ale iba samozrejme tých, ktorí chcú, že podotýkam. Nikdy nerobte, že budete radiť niekomu, kto to nemá záujem. Tým znižujete vlastne svoju cenu, hodnotu a tomu druhému to nepomôže, že absolútne, keď nemá záujem. Dobre, aký ešte je tu pre vás odkaz? Jedničky. Dáma blesku. No. Tuže čo vás prekvapí. Dáma blesku je prekvapení, niekdy šok,
naprostý posun v paradigmatech. Takže to potvrdzuje táto karta jedničky. Tu to bude ako liečba šokom, až tak. Niečo také sa tu udeje vo vašom živote, že vám to fakt rozhádže tú vašu realitu a vy pôjdete do nového. Čím sa bude vyznačovať? Alebo jak sa to prejaví? Či nám to ukáže, čo to bude za šok? Jak sa to prejaví? Jak sa toto prejaví? Pietka holí nejakým stretom. Vidíte? Stret záujmov, stret proste názorov. To, čomu ste sa vyhýbali, možno ste sa vyhýbali hádkam, viete, mnohí tak ľudia nemajú radi konfrontácie a hádky. Ale tu niečo k takému príde, ničoho nič, tam, kde ste to nečakali. A 4 holí. Z tohto najprv sa niečo vám v živote rozbúra, nastane konflikt u vás. A bude to ale pre vás pozitívne, pretože vy z toho získate väčšiu stabilitu a možno aj novú rodinu, pozrite. Možno aj nové niekde miesto v živote. Toto nebude moc príjemné, podotýkam. Dáma blesku, to není moc príjemné, áno. A táto karta k tomu, niečo proste také, že čo musí nastať, nejaký ten chaos, vidíte? Aby vám to rozbúralo niečo a vy pôjdete možno inde, ďalej, zmeníte to, vás to dokopne, že tento posun nastane. Ešte jednu kartu. 6 poháru. A vráti vás to do tých emócií z detstva, keď ste sa mohli hrať a baviť, vidíte? Zo života. Radosť zo života. A je tu zase dievča a chlapec. Takže môže to byť pokojne. Toto niečo s partnerom, áno? Že tu môžete pokojne pri tomto vašom rozbúrených vodách nejakých môžete stretnúť vášho partnera dokonca. Mi tu tak ide. S ktorým teda si zariadite iný život. Doslova. Z týchto kariet odkaz. Takže áno, tí, čo pozeráte jedničku, je tu zmena života, životného smeru, je tu aj šok, je tu všetko, o čom som hovoril v úvode. Ešte pre vás odkaz. Aha, prílišné přemýšlení môže zničiť kouzlo. No áno, proste pri tejto situácii nepremýšľajte, nerobte si plány, nerobte si úplne presne, viete, do dosahovania, rozmýšľanie, že jak to máte presne, choďte podľa svojho srdca, riadte sa tým vyšším vedením, áno. Hrajte sa, lebo to kúzlo je to, vidíte, to, že sa hráme v tom živote vlastne a aj v tejto chaotickej situácii môžeme ostať taký, že OK, nechám toto prehrmieť, čo z toho bude, môžeme sa k tomu tak postaviť. Nie, že rozum už nám začne, to je katastrofa, Bože, musím byť nešťastná, pretože toto je pre mňa pohroma, koniec sveta, končím, som k ničomu, áno, zle. Nerozmýšľať toľko. Brať to jak výzvu, ktorá vám zmení život, tak. To je to kúzlo, že budete pozorovať, jak to proste celé prebieha, pretože toto prebehnúť má. Omezení inšpiruje inovácie. V tomto starom živote už ste mali veľa tých obmedzení a tej ťažoby. Takže to musí padnúť a krachnúť v nových energiách, áno? Dám vám ešte symbol pre jedničky. Balón, no jasne. Cestovanie, nadhľad, rozhľad, zväčšenie pola pôsobnosti, vidíte? Cestovanie tu bude. Kto chce cestovať a presunúť sa na iné miesto, nech sa páči. Tu je také, že poznávanie sveta,
iných ľudí, iné miesto, doslova. No dobre, jedničky, veľa šťastia, toto bude možno aj trošku náročné, nepanikariť hlavne, udržujte paniku, že? Nepanikariť. To sa vám podarí vtedy, keď sa spoľahnete na to božské vedenie, že má to nejaký účel, že niekam ma to vedie. To z týchto kariet je zjavné, že to je zabudované vo vašom pláne života, v tom vyššom teda pláne, kam ste sa dopracovali, lebo niekto sa do toho nedopracuje. Že? Vo vyššom pláne vášho života je toto zapracované, pozrite sa. Veľké arkány, to je sila. Aj toto je sila, ten začiatok. Takže hlavne sa nevspierať zmene, tu je, nevspierať, pretože to budete mať ťažšie, že? No dobre, jedničky balíme a ideme na dvojky. Čo tu pre vás je? Aké zmeny, aké prekvapenia, čo vás zaskočí? Zaskočí vás nejaký prichádzajúci človek do vášho života. Doslova. To bude zrazu, pozrite. Eso mečov. Tento človek vám spôsobí určite nejaký šok, prinesie nejakú zmenu, dokonca vyvolá alebo spôsobí, bude tak účinkovať, pôsobiť na vás zmenu vo vašom myslení, vašich názoroch. Vidíte, eso mečov. Začnete rozmýšľať inak. No, nejaký človek. Ideme ďalej. Čo ešte o tejto situácii nám to chce povedať? Čo je to za človeka? Čo to spôsobí? Sa mi to aj rozsypalo. Ako to bude vyzerať tá situácia? Aha. Tento človek spôsobí, že budete rozmýšľať o zmene smeru. Vidíte, životná križovatka. Vás nabudí tak, alebo vám dá takú inšpiráciu, takú ponuku, dajme tomu, že tu áno, vážne sa ocitnete na životnej križovatke a budete rozmýšľať, že chcete žiť inak. A či vám to vyhovuje, či nie, proste budete tu uvažovať o tej zmene. Aha, otvorená kniha. Vaša duša. Áno. Bude to nová kapitola vo vašom živote, ktorá vedie k väčšej slobode. Zasa. Pretože ten starý život vždycky prekonávame vtedy, keď nás spôsobuje veľa obmedzení. Že? Keď sa tam cítime, tento život je mi už tesný. Že? No, mimochodom, ja som pozerala na toto. Vidíte, tento život, čo je symbol dvojky, tu je láska, vidíte? Tento človek buď teda bude váš nápadník, alebo vo vás vzbudí nejakú väčšiu lásku k životu. Tam bude kauza láska, no? Tu. Ďalej, ešte jednu kartu k tomuto. Čo negatívne energie? Aha, zmiznú, páň. Nejaké negatívne energie z vášho života zmiznú. Tým novým postojom, novým myslením, zvažovaním nového života, novej možnosti, pozrite, sa stratia tie ťažké energie, ktoré ste tam mali dlho a stratia sa preto, lebo si ich prestanete ako keby priťahovať a všímať, že? Čo si všímame, čomu sa venujeme, to rastie, s čím bojujeme, to rastie, však to už všetko viete, ale toto proste prestanete, akoby, to už není pre vás problém. Vy sa budete venovať a sústrediť na iné, na lásku, nejakú lásku. Lásku všeobecne, k životu, k sebe, môže byť aj k partnerovi. A stratí sa toto, tá vaša stará ťažoba, tie ťažké energie. Ideme ďalej. Dobre.
jaké je tu teda zmena životného smeru, no to už sme si odpovedali. A niečo ešte k tej zmene životného smeru, čo tu nastane. Tiež voz, predstavte si. Tiež to bude pre vás posun vpred. Ten muž je tu na koni, je tu proste, vy ste tu na slonovi a posúvate sa vpred proste. Vy sa k sebe už, vidíte, približujete, ako keby dáme to sem. Vidíte? 5 palíc, tá istá karta, čo bola v jedničke, príde tu k nejakému rozvratu. V medicíne sa to hovorí rozvrat vnútorného prostredia, keď je samý chaos a všetky výsledky sú špatné a zdá sa to chaotické. Áno, než sa to uvedie do nejakého, zoskladá sa to inak, ako v kaleidoskope. Vo vás nastane chaos vo vašom živote, vidíte? 5 palíc. Aj vo vás, aj vo vašom živote najprv nastane taký šok a chaos. Kráľovna mečov. Vidíte, tu je meč, myslenie a tu je kráľovna mečov. Vy sa k tomu postavíte úplne rozumne. Rozumne, múdro, rozvážne. Vidíte, nenecháte sa zmiasť týmto chaosom. Vy si to usporiadate na novo v tej hlave, čo, kdo, jak, prečo, pochopíte to? Mák. A mák je kúzlo života. Pochopíte to, že toto je to kúzlo života. Jak to mám prijať a poňať túto novú príležitosť tohto človeka? Vlastne mák, to je ako niečo čarovné, nejaké synchronicity kúzelné, rozumiete, že toto sa vôbec udialo, to budete tak rozmýšľať. Ešte aj, pozrite sa, kolo osudu. Mák a kolo osudu. Magické otočenie vášho života, doslova čarovné nejaké. Vám sa to bude zdať ako zázrak. Toto tu z toho vychádza, normálne zázrak. Potom tento chaos vám môže spôsobiť aj to, že tie vaše časti, áno, ktoré tomu neveria, zažili tie staré traumy a to, áno, tých vzťahov a všade, tak si budú hovoriť, že áno, v tom mozgu to máte tak, to není možné. Toto ani mne sa nemôže stať, toto jak, z toho nič zase dobre nebude, to je zase nejaké nové pozlátko, toto je nejaká pasca, rozumiete? Budete so sebou bojovať. Nakoniec to ponímete rozumne. A potvrdí sa, že to je vlastne kúzelný okamih vášho života, doslova. Král pentáklov. Tento muž pre vás bude král pentáklov. Tento muž vám pomôže aj k nejakej hojnosti, pentákle, áno, k nejakej hojnosti, a nie iba hojnosť finančná. Iba financie nie sú hojnosť. Hojnosť je ešte aj šťastie, láska, dobré priateľstvo, partner, zdravie, áno, to je tiež hojnosť. Tráviť čas s niekým, s kým si rozumiete, to je hojnosť, že? Král pentáklov, tento človek vám prinesie do života hojnosť. Čo sme ešte chceli z týchto kariet? Pre dvojky. Tu zase nám vyskočila... Toto není možné. Vy, čo ste videli jedničku, mne vypadli tieto dve karty, videli ste to? Proste, že vráti sa vám ako keby ten nádherný pocit z detstva, že tu je nejaké dobré emócie, nejaká hravosť, nejaké šťastie, stabilita, ja neviem, vidíte? Rodina.
Vypadli mi tie dve karty presne, čo boli v jedničke. Dáme si ešte jednu z týchto. Veľkňažka. Tak ešte, aby to nebolo málo, že je tu mák, kráľovná mečov, ešte je tu veľkňažka. Že fakt to bude také tajúplné, magické proste toto celé, tie udalosti. Preto vás to zaskočí. Si poviete, toto, akože to je normálne zázrak, mágia, to je nejaká mágia života. Ideme z týchto kariet o vašej situácii. Vrcholky šťastí. Karta vrcholky šťastí. To vás vyniesie, pozrite sa, energeticky. Nebo je tu zobrazené. Do neba, doslova. Toto. Taká, a to je veľmi podobné tomuto, pozrite. Taká sloboda. Energetické povznesenie tu je pre vás. Pozrite sa, aké karty vyšli za sebou. Úplne rovnaká tá poloha tej ženy. Vidíte? Pomalu, ale iste. Toto po tom počiatočnom šoku nemusí ísť rýchlosťou blesku, áno, tu na ten vzťah alebo to partnerstvo. Pomalu, ale iste budete poznávať, že tento človek je na ňo spoľahnutie. Že s ním cítite také, že je ten život zábavný a že je o čom. Že je to o čom žiť. Že je o čom žiť. To je taký zvrat divný, ale chápete, čo tým chcem povedať. Je o čom s ním, s týmto človekom sa baviť, o čom prežívať, proste má to pointu, má to zmysel, má to tú silu. Z týchto kariet. Teda posvátny svazek. Partnerství, milostný vztah. Pozrite sa. Tak, ja to dám ešte sem, aby som to potvrdila celé vám. To nemám čo dodať k tomu vôbec. Takže pre mnohých to bude naozaj partner, ten príchodzí. No, ale v prvom momente vám spôsobí chaos, nedôveru a ja neviem, nejaký šok, áno, šok. Dobre, z týchto kariet. Čo je tu pre vás? Spolupráce duší. Chápete to, dvojky? Spolupráce duší. Duševný zväzok. Duševný zväzok. Si veľkolepá. Tu je pochvala od vášho anjela strážneho z hora, od Boha. Si veľkolepá. Máte si to uvedomiť, že ste proste, že máte svoju hodnotu, svoju silu, vyžarujete takéto svetlo. Aj pre toho muža budete veľkolepá tým pádom, áno? Keď si to uvedomíte. Viete ako? To, čo si myslí, to nie myslíte. To, o čom ste presvedčená, že ste, tak vás tak bere aj ten partner, áno? To je normálny odraz. Vždycky vám zrkadlí to, čo ste presvedčená, že ste. Pre vás symbol. Kozoroch. Korešponduje s kartou diabla. Tento človek bude možno nejaké rohaté znamenie, áno? Viete, ktorí to sú? Kozorožec, bík, bivol, áno? Barán, či ktorý, pomýlila som sa, už ani neviem.
Takže tak niečo, áno. A keďže je tu karta, akože korešponduje s tarotovou kartou diabol, táto karta, rohatý, áno, tak znamená to v tejto konštelácii kariet, že tento človek sa môže síce zdať taký chladnokrvný, múdry, rezervovaný, ale bude v skutočnosti veľmi vášnivý a bude sa stavať k tomu životu tak s takou vášňou, a takisto aj vo vzťahu, vo všetkých oblastiach, že tam bude nejaká taká vášeň extrémna. No. Ja by som tu ešte, sa mi žiada jednu kartu, neviem prečo, nevysvetlíme, že z týchto, pre vás dvojky. Tu je, že ukazuje sa náročná cesta. Toto vám chce povedať, že toto nebude ako prechádzka ružovou záhradou s týmto partnerom, že by ste si to, tu aby ste si nedávali ružové okuliare na oči, áno? Že to nebude ako z tých románov, áno? Že žili šťastne až do smrti a tak ďalej. Vy s týmto partnerom máte nejakú úlohu spoločnú a máte preraziť cestu. Tento vzťah bude mať veľkú energiu, máte preraziť cestu ako keby pre druhých. Vy máte byť ukážka, jak to môže fungovať. A viete, že na tejto zemi sa, keď niečo nové, akože ideme ukázať, alebo stvoriť, alebo praktizovať, tak všetka tá temnota sa vám postaví do cesty a vy sa budete s týmto partnerom stretávať s výzvami ako proti tým starým energiám, starým poriadkom a tak ďalej. Takže tu to není také, že žili šťastne až do smrti, áno? Vášeň. Tu je, že vy to máte ale dané vo svojom DNA, toto je, že sila krvi, áno? Vy to máte dané, že vy prinesiete na túto zem ako keby nové energie v oblasti vzťahov, nové spôsoby, jak žiť s tou vášňou, ale neprepadnúť jej, áno? Jak neprepadnúť tomu diablovi, jak to ukočírovať, aby ten vzťah fungoval, áno, v nejakej takej rovnováhe a hlavne, aby to nedopadlo tak, že si začnete ísť vlastne jeden druhému na nervy, jak to bolo v tých starých vzťahoch, že ste si príťažou a že sa nerozvíjate, že jeden partner je druhému ako brzda a tak ďalej. Vy toto budete ako keby na novej, ako keby pre vás neprebádanej pôde, ale máte to vo svojej krvi, vo svojom DNA, že vy toto máte uskutočniť. Tak mi to tu ide proste. Napriek všetkým negatívnym prekážkam, energiám a podobne, tak vy to máte ukočírovať doslova, aby ste to proste vytvorili nejaký, keby, nechcem byť taká, že vzor nejaký. Jak sa to dá? Jak možno v tom partnerstve fungovať po novom? Takže tak. No dobre, ja sa s vami lúčim, aj dvojky, aj jedničky. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Ja vám želám, nech ten životný váš nový smer
je oveľa zaujímavejší, taký inšpirujúcejší a kde budete slobodnejší a budete môcť vyjadriť viac, kto v skutočnosti ste a budete môcť vytvoriť na tejto zemi nejakú novú energetickú stopu, ktorá tu ešte nikdy nebola. Pretože tu je to, že máte to za úlohu. Takže želám vám všetko dobré, majte sa krásne, dovidenia pri ďalšom videu.